Kedy? Ahoj, volám sa Peter. Mám 22, fajčiar, slabý alkohol. Medzi moje záľuby patrí križovky, vyšívanie, plesenie s metrou, plesenie s metrou, varenie, upratovanie, vysávanie, žehlenie napríklad. Čo by som vám k tomu ešte povedal? Mám rád Tonoštíle, nefajčiarky, nealkoholičky. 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 Mohli by to... Nie, to nie je závažné. Na príjemné stretnutie. Ďakujem.